Zaspijajte s nami, zaspijajte! Dáme si prvú pieseň, tak od nás zo Šťanice. Volá sa, že nimum nic, nimum nic, je to aj v našom nárečí, takže hádam, budete aj rozumieť. Aj vašo, to je goránsko! Ešte viac, ja neviem, že z ktorej strany to sú
svieti. Tu sa mi zdalo, že pravá strana zatiaľ išla lepšie. Čiže neviem, že nejaké pivko alebo čo viete, jedno vypijete, to slnko vám na druhé. Tak to má byť, treba dodržiavať pitný režim, priateľia. Ideme ďalej a opäť si spôsobí rozkrývame. Hey!
došli do Ostravy. My sme prechádzali cez Liptovskú tepličku. Neviem, či sa niekto pridal k nám na Kysuce. A neviem, či to vieme vypiť, ako tam na východe. To neviem. Ale tak sa o nás hovorí. Ale každopádne, my máme radi pesničky od východu po západ, len aby to bolo reské a temperamentné. Tak sa dajme ďalšiu. Thank you.
aj dneska v tomto úžasnom počasí, ani teplo, ani zima. Ja verím, že ak nezapršalo tu doteraz, že už nezaprší, že si to užijete až do konca, lebo viete, my v tých horšiavach, keď ideme volať, kde hrať, a teraz musíte byť oblečení v tom kroji, keď sme skákali do jazera, možno niektorí viete, v krojoch, lebo však 46 stupňov, my na tých súciach 46 stupňov, neviem ako vy tu, my už len ležíme a čakáme. Že? Aj 52, no. To sme tiež tak zažili. Boli sme pri takej maďarskej obci hrať. Tam už sa kamery roztápali. Tak horúco bolo. A Lenka vraví, no nič, moja zlata, ideme sa volať okúpať. Tak vždy hľadáme nejakú vodnú plochu, teda oni hľadajú podľa mňa. Trošku na výšku na šírku, že až spolu dvakrát nech tak machnem rukami, už keď tam skočím. A z hodnou okolosti tam aj také jazero bolo. A sme skákali do tej vody a príde potom taký pán za nami a pýta sa, že vy ste bacvaňačky, že? A ja hovorím, že no, sme. A povedzte mi, babi, keď skáčete do tej vody, to si nemôžete zobrať do toho auta plavky? A ja mu hovorím, ujo zlatý, povedzte mi pravdu, kto by ma v tých plavkách spoznal? A ideme ďalej! Priatelia, boli tu za nami viacerí a pýtali si jednu pesničku. A ja by som ju chcela venovať, Lenka, komu? Laurike. A Naty zo Spišskej. Naty, kde si? Tam kývaj, Laurinka. Neviem, či ideš ku nám spívať, ty si nám vstúpila, že pôjdeš, ale už vravíš, že sa hanbí. Takže priatelia, verím, že si zaspívate s nami referenie. Lístoček z Javora, nepadaj do dvora. Do dvora, do dvora, do dvorečka. Takže ešte raz, lístoček z Javora, nepadaj do dvora. Do dvora, do dvora, do dvorečka.
sa veľmi rada pýtam. Priatelia!